rozhodnuté. Najvyšší súd poslal Dannyho Kollára za jeho príspevky na sociálnych sieťach do väzby. Samozrejme sa strhla lavína reakcií a osoba Dannyho Kollára rozdelila ľudí na dva tábory. Za absolútnu slobodu slova sa postavil aj europoslanec Ľuboš Blaha. Svoj status začína rečníckou otázkou, prečo do väzby smeruje Danny a nie Matovič či Naď. Ďalej píše. Po dnešnom rozsudku liberálneho senátu Dany Venkeovej skončila demokracia na Slovensku. Toto je totálny rozklad právneho systému. A je úplne jedno, čo si myslíte o Dannym Kollárovi. Dnes zničili slobodu, nie Dannyho Kollára. Z toho je doslova navracanie. Sudcovia v členskom štáte Európskej únie za iný názor zatvárajú ľudí do väzby. A aby to bolo ešte absurdnejšie, jeden sudca Dannyho Kollára pustí a iný sudca ho zavrie. A zhodou okolností sa v senáte Venkeovej nachádza sudca Paluda, bývalý kandidát Sasky. A potom dôverujte justícii na Slovensku. Toto už nevidí len slepý, sudcovia sa boja mediálneho linču. To z tohto škandalózneho rozsudku úplne srší. Keď rozhodujete podľa želania liberálnych médií, dajú vám pokoj. Tento istý liberálny senát rozhodol v súlade so želaním médií aj v prípade Kuciak. A mali pokoj. Aké jednoduché. Teraz po brutálnej mediálnej kampani proti Dannymu Kollárovi liberálny senát opäť rozhodol k spokojnosti médií. Takto to dnes funguje na Slovensku. Výsledok? Máme tu jeden z najväčších škandálov v dejinách slovenskej justície. Sudcovia poslali do väzby človeka za výroky, ktoré ani nie sú trestným činom. Len ich proste považujú za neslušné. Fajn, takže ideme strkať do väzby občanov Slovenskej republiky za neslušnosť. Tak mi teda povedzte, čo ešte na slobode robí Naď, ktorý ľuďom nadával do opíc? A čo tam robí Matovič, ktorý nadáva iným do vrahov, dokonca uráža ženy seniorky? Alebo Šuc zo SME, ktorý chcel, aby nezaočkovaní kvičali ako svine na bytunku? Ako to, že polícia nevykopáva dvere arciprimitívom zo stránky Zomri, ktorí každý deň vulgárne nadávajú ľuďom a šíria nekonečnú nenávisť? A ako to, že vo väzbe neskončil Arpád Soltéš za to, že rasisticky označil Slovákov za bielu spodinu? Šimečka, starší, Slovákom nadával, že sú fašisti. A čuduj sa svete, všetci títo hejteri behajú na slobode, lebo oni nešíria nenávisť, že nie. Ale Danny Kollár ide do väzby, lebo kritizuje sionizmus. Veľmi tvrdo, ale má na to ústavné právo. Pretože ak liberáli zatvárajú ľudí za ich názory, nehovorí sa tomu demokracia, ale zastrašovanie, perzekúcia, teror, no skrátka totalita. Kliknite na odber V4 News a získajte informácie o aktuálnom politickom dianí z celej strednej Európy na jednom mieste.